Počúvali ste Johna Lennona, slečna však. Áno. A akú pieseň ste počúvali? Tak ja si nikdy nepamätám tie názvy tých... Zaspievajte nám trošku, len jeden verš, aby sme vedeli, ktorá to bola. Love is real, really slow. Viacej piesní ste počúvali od Johna Lennona? Áno. A ešte ktoré ste počúvali nejaké viac, že si spomenúť? Merry Christmas and Happy New Year. A ešte povedz niečo. Aké piesne? I'm a jealous guy. I'm just a jealous guy. Watch out, baby. Imagine. Without imagine. There is no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine me, I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will live as one. John Lennon. Ja som tak na ňom myslela v poslednej dobe. Na Johna Lennona. Som taký mala pocit, že sa dostávam do tej doby, vieš. 60. roky. Tie začiatky, vieš, tie také... Už som sa cítila, keby som bola v tej dobe. Písačka Janka. Objavila si niečo, čo dneska ľudia už málo objavujú. Však práve. Ty to v sebe máš, takú tú hippie módu. Hej. Ty si trošku hippiesačka. No, som. Hej. Ale to až teraz teda objavujem. Nie? Hej. Začneš taká nezávislačka z tej a bude nakoniec budeš taká... Ale nie som taký typický príklad nezávislačky, to nie. Viem. Ty si Ja som objavila... taká nezávislačka v svojom srdci, vieš. Hej, Vieš, že sa nepotrebujem obliekať ako nezávislačka, lebo Jasné. ja som nezávislačka. jasné. Tak to už máš aj náš tvoj vek na to, vieš, že nemáš 16 rokov, aby si... Ale myslím, že ja som bola v tej dobe. Som ti počítal knižku. 63 rok. Aký rok? Čo Tam trepeš? som videla 63 rok. Taký detail som si všimla. Tu John Lennon hovorí, odmítam bejť vúdce a vždycky ukážu svoje genitálie, nebo udelám niečo, aby mne nebrali ako Martina Luthera Kinga alebo Gandhiho a nezabili mne. Povedal Lennon. Obrovští hajzli, to byli Beatles. Musíte bejť hajzl, aby ste to zvládli. A Beatles boli najväčší hajzli na svete. John Lennon. A to sú také výroky všelijaké, vieš. Eric Clapton zamilovaný do Georgeovej ženy. No, takže ešte nám povedz, koľko... Povedz niečo. Vlastne nič. Ústa. Otvorte zuby. Zuby. Otvorte zuby. Otvorte ústa. Ešte. A povedzte. Láska v tomto stave. Ha. Haha. To je tiež forma lásky. No. Ale ty máte taký zvláštny zub. Tu nám. Môžete nám ho ukázať? Ktorý? Bližšie? Otvorte zuby. Tu na tento. Zvláštny zub. Tento. Aha, to je Kive, veľmi to. zvláštny. Ten vám čo skoro vypadne. Budete mať také dva zuby, jak zajac. Vpredu. Ajajaj. Keby ti vypadol ten zub a nemohla by si, akože by ti vypadol ten zub, aby si nemohla nič iné, mohla vypadnúť, ty by nemohla ti dať nič iné. Musela by si tak zostať do konca života. By som sa do konca života nesmiala. A také, že... Ale nie, určite by som sa smiala, len by som seba asi musela príjmuť. Bez Takú zubu. trošku bez zubu, komickú, hej. A keby si vedela nejakého muža svojich snov, tak by si sa na usmievala. A takým spôsobom zavretými ústami.
problém. Ten úsmev by nebol taký, Očarujúci. ale mohla by si očariť svojou dušou. Mohla by si mu dať svoju dušu. Čo by ťa Ja zjazil? som sa smiela očami. Smeje sa očami. Má synku na lakti. Ale tak nabok, vieš, tak akože... Ale tak dole. Zuby spodné by si iba. Alebo nie taký ten klasický smiech môj, že... Hej. Taký. To nechcem to hovoriť do videa, to vypnem. Takže čo ideme? Robiť svetovú revolúciu. Ideme do ulic, budeme vrieskať. Hej. Ideme kričať, že sme za mier. Nezastavia jadrové zbrane. Vytlačíme sa dohola. Oh. A teraz, ako je v tých najväčších zimách, budeme behať jak šialení. A budeme vykrikovať láska, láska. Prestaňte bojovať, začnite milovať. Tak jak budeme ísť do Keľu? To čo bude? Čo z nás bude do Keľu? John Lennon a Yoko? Budeme Viktor Lennon a Yoko. Vieš, ide tu o to prekonať samého seba za lásku, hej. Napríklad, ja som veľmi hamblivá, som strašne hamblivá, hej. A určite by som sa... Ja mám problém sa vyzliecť aj pred svojim vlastným priateľom. Áno, tak úplne do náha. A teraz vieš, prekonať tú hamblivosť, povedať si, že kvôli láske to spravím. Vieš, že nie je len taká revolúcia, že teraz, vieš, že OK, oblečení ideme do ulic a ja neviem, s nejakou tabulkou. Proste prekonať samého seba. Ovládnuť svoje základné reflexy z úcty a lásky voči niekomu, kto ťa ľúbi. To už je ťažšie pre Janku. Janka sa tak... Čoho nevzdáš sa? Lásky. Partnerskej. A čo som teraz? Teraz som sama. Som v nejakom partnerskom vzťahu. Nie si. Nie som. Ale túžiš po ňom. No tak trošku, no. No len povedz pravdu. Tak. Nie som úplnou láskou, ale tú úplnú lásku si neuvedomujem. A druhý človek je pre mňa akýmsi zrkadlom tej vlastnej lásky. Áno. Vieš. Áno. Takže áno, potrebujem druhého človeka. Len či mu tú lásku dávaš stade tam, alebo ju očakávaš stamade sem. Tak ja si myslím, že keď sa mi v vzťahu nejakom nedarilo, že to nebolo kvôli tomu druhému, ale kvôli mne som dala do toho málo. Vieš. Áno. Ty si úžasná žena, Jana. Ale ja mám taký prd, zadržiavaný už asi 2 hodiny v svojom zadku. Tak do toho. Že si mám tu prdnúť pred tebou. Prirodzenosť? Prirodzenosť? Nie, žiadna prirodzenosť. Mal som kamaráta, to je taká sranda. Prišiel k druhému kamarátovi, keď akože boli. Prišiel k nemu, tak sa obrátil k nemu rýťou a tak robil doňho priamo do tváre mu, vieš. Ja viem, ja poznám taký exoto. Mala si takého spolužiaka? Tak mala. Moja mama mala takého spolužiaka, že si dal do ryti prsty a dával spolužiačkám pod nos. To bolo ešte na základnej škole, keď moja mama bola. Úžasné. Žiaľ, musím to seknúť. Janka, povedz ešte raz láska. Láska.